Už od jary sa začali ozývať hlasy, že pribúda ilegálnych migrantov. Postupne po niekoľkých týždňoch vlastne zazneli informácie, že ich je viac ako počas sýrskej krízy v roku 2015. Prišli kontroly na hraniciach Slovenska s Rakúskom a s Českom. Nuž a o tom a ešte o ďalších veciach sa budeme rozprávať s riaditeľom Úradu hraničnej a cudzineckej polície, pánom Robertom Guckým. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som Marika Dulajová, som redaktorkou spravodajstva televízie JOJ. Vítajte. Začnem hneď kontrolami, pretože mnohých z nás zaskočili, žijeme v Schengene, ale stalo sa. Česko a Rakúsko zaviedli kontroly na konci septembra. Vy ste upozorňovali, že vlastne tých 10 dní sa ešte môže predlžiť, čo sa aj stalo. Môžeme vysvetliť vlastne, keďže sme v Schengene a všetci sme naučení voľne sa pohybovať, či majú vlastne krajiny právo na takýto krok, alebo čo môže viesť k takémuto kroku? Problematika zavedenia, prípadno znovu zavedenia kontrol na vnútorných hraniciach je upravená v kódexe schengenských hraníc. Je to nariadenie Rady Európskeho parlamentu, ktoré upravuje postupy, ktoré by mali členské krajiny absolvovať, kým zavedú tie hraničné kontroly na vnútorných hraniciach. Tie postupy sú stanovené, treba v podstate, aby som to vysvetlil veľmi jednoducho pre divákov, je to o to, že by sme vyčerpali všetky možné opatrenia, spoločné opatrenia v rámci EÚ. A až keď niečo nefunguje, keď je primárne ohrozená bezpečnosť, primárne ohrozená bezpečnosť kvôli niečomu, tak vtedy môže členská krajina zaviesť dočasne kontrolu na vnútorných hraniciach. Predtým však to musí oznámiť komisii a susedným krajinám. Tento postup je presne upravený v tomto kodexe a má to byť ozaj, by som povedal, až to posledné riešenie, ktoré by sa malo prijať. A okrem iných vecí je tam aj napísané, že nemalo by to znamenať obmedzenie toku tovaru zamestnancov cestujúcich cez vnútorné hranice. Napriek tomu stretávame sa s tým, že ľudia vlastne čakajú na tých hraniciach. Nie je to nejaké strašné. Viem, že aj vlastne doprava sa ozvala, alebo preprava tovaru, aby sa pomohlo s vybavením koridorov, tak ako to bolo počas pandémie, aby teda nemuseli čakať. To sa podarilo vyriešiť? No, Slovenská republika tieto kontroly vnútorných hranice nezaviedla, teda sa snažíme teda vyčerpať všetky dostupné možnosti, ktoré nám prináša legislatíva, ale aj tá spolupráca medzi krajinami v rámci EÚ. My sme komunikovali s českou stranou, teraz s rakúskou stranou, teda sme sa informovali, akým spôsobom tie kontroly budú prebiehať. Skôr sme slušne upozornili na to, že bolo by dobré to robiť ako cielené kontroly, teda cielené napríklad otvárať dodávky, kontrolovať dodávky tam, kde chodia migranti nelegálni, alebo osobné vozidlá, ktoré sú priťažené, alebo vytipované vozidlá, ktoré máme rozpracované v rámci operatívnej spolupráce v rámci krajiny EÚ. Je možné po tých ďalších 20 dňoch, ktoré myslím končia okolo 25. októbra, ak si dobre pamätám dátum, ešte predĺžiť vlastne tento stav? Viete, tento termín, trošku vás poupravím, prepáčte, je to 28. októbra. Pre Českú stranu to znamená vznik Československej republiky, také symbolické celkom. No ja dúfam a pevne verím v to, že aj na rokovaní Rady ministrov štvrtok, piatok teraz v Luxemburgu komisia teda príjme zásadné stanovisko, zásadný postoj k tejto problematike, výzve orgány, ktoré majú čo tomu povedať, aby začali aktívnejšie pracovať. Treba spolupracovať aj s krajinami teda pôvodu, s krajinami tranzitu, spolupracovať aj s policajných zložiek. Takže áno, ten otázka je taká, či áno, je to ešte možné urobiť. Opakovane hovorím, verím a dúfam, že teda, že už to nebude, avšak vylúčiť sa to nedá. Lebo tieto trasy a tie čísla, ktoré sú signalizované už v tých domovských krajinách, či v Turecku, na západnom Balkáne, bohužiaľ stále mierne narastajú, i keď nie tak prudko ako pred mesiacom, ale stále sú nie v poklese, nie sú na tom píku, takže musíme byť ostražití a teda vyvinúť to maximálne úsilie všetkých krajín, nielen Slovenska, Maďarska, či Rakúska, Nemecka, ale tých krajín na tých vonkajších hraniciach. Po tých prvotných informáciách, že Česko zavádza kontroly a Slovensko, teda Rakúsko zavádza kontroly, priznám sa, mne to tak trochu vyznelo, asi nie len mne, lebo tá otázka bola na stole, že či Slováci robia všetko preto, lebo sme vyzneli, ako keby sme mali my problém vlastne s tou kontrolou migrantov. A vlastne ešte to doplním, vlastne na tej tlačovej konferencii, kde sme sa my dvaja stretli po vláde, myslím, že 28. septembra, minister zahraničných vecí, pán Káčer, povedal, že všetko sa to vlastne ale spustilo na nemeckých hraniciach s Českom, kde vlastne Nemci začali a zaviedli kontrol a postupne to pokračovalo. Takže keby sme mohli možno aj toto vysvetliť. No, ten problém je upozorňujem oveľa širší ako problém z Čech a Slovenska. Ja by som zavrátil v roku 2015-16, tá migračná vlna, ktorá prebehla aj časti Slovenskom. Teda by som len povedal, že Slovensko je tranzitnou krajinou. To je základná informácia.
všetci nelegálni migranti a 90% z nich sú Syričania alebo Afgánci, sú v podstate nevyhostiteľní. Hej, oni utekajú pred vojnovým konfliktom, teraz v dôsledku vojny. Hej. Tým pádom aj európska legislatíva, návratová smernica osobitne poukazuje na tieto postupy, ktoré by sa mali zachovať, teda tieto osoby nenavracať do domovských krajín, lebo tam nechcú ísť. My sme sa snažili teda vysvetľovať a komunikovať aj s českými partnermi, lebo to sú stále naši partneri, najbližší partneri, teda historicky, teda že máme za to, že zavedenie kontrol by malo byť až to posledné riešenie. Ich argumentácia bola, že nefunguje readmisná dohoda. Teda, no ale my sme argumentovali veľmi jednoduchým spôsobom, teda, aby sme si uvedomili spoločne, že to nie je bilaterálny problém Čiech a Slovenska a že by sme mali eskalovať túto tému na vyššie úroveň, na tú politickú úroveň, lebo bez politickej kontroly a rozhodnutia to nepôjde a má na mysli teraz tú úroveň bruselskú. Európsku komisiu interpelovať. A mňa osobne trošku mrzí, že Česká republika v rámci predsedníctva, tá téma tam nie je taká očividná. Teraz sa to rozbehlo. Ja musím povedať, že v rámci úradu hraničnej slovenskej policie sme pripravili teraz stanovisko pre našich národných expertov, ktorí chodili do tej pracovnej skupiny, kde sme stanovali tých 5 bodov, ktorých stále opakujeme dookola. Môžeme ich zopakovať, keď bude. A to bude predmet do tejto diskusie. Teda, aby sme teda interpelovali tých dotknutých, ktorí majú o tom konať. Je to možno agentúra Frontex, ktorá by mala aktívnejšie. Dneska tam není výkonný riaditeľ. Je tam poverená výkonná riaditeľka, ktorá musím povedať, že čo som sa s tom mohol rozprávať a stretnúť, sa mi zdá, že pochopila, že agentúra by mala trošku viac byť aktívna. Ona sa aj snaží byť aktívna, ale zase potrebuje podporu komisie a všetkých členských štátov. No a keď sa vráti k tomu roku 2015-16, tak vieme, jak tá vlna prebiehala, že postoj možno aj Nemecka alebo iných starých členských krajín Schengenu alebo schengenských krajín bola skôr pozitívna k migrácii. Táto situácia sa trošku otáča. Nemecko teda avizovalo, že nemá už kapacity na to, aby teda prijalo ešte viac migrantov. Bohužiaľ máme tú ukrajinskú krízu, kde niekoľko, teda vyššie milióna Ukrajincov je v Nemecku. Hej. Nemecká strana ma argumentuje, že koľko tam majú migrantov, koľko majú utečencov. Tak my, keď to máme porovnávací, tak nie sme na tom nič lepšie na počet obyvateľov. A preto hovoríme, že toto musí sa riešiť v rámci EÚ. Teda jasne povedať, čo s nelegálnymi migrantami do Sýrie, či sú navratiteľní a či nie sú navratiteľní. Toto sme spravili. No očakávame, veľmi očakávame, čo, ako dopadne ten summit, teda IAH, to stretnutie ministrov v štvrtok, piatok. Niektoré akcie už sme teda upozornili na to, sme vyvolali stretnutie aj s českou stranou, opakované stretnutie, aby sme si vysvetlili pozície. Ako som povedal na vláde, nie sú to krabičky s mliekom, to každému sa vrilo do pamäti, ale treba si uvedomiť, že 98% sú mladí muži, hej, ktorí utekajú, tvrdia, že rodiny majú v Sýrii, alebo v Turecku, alebo v iných krajinách, kde čakajú na to, kým si nájdú sa svoje pôsobisko a teda treba jasne povedať, že ako ďalej. A teraz sa vráti na tie vonkajšie hranice a tam riešite opatrenia, kto má nárok na tú ochranu, kto môže prísť do EU, koho EU príjme a ako sa o ňu postaráme. Z môjho pohľadu je zrejme táto otázka, alebo mala by byť táto otázka naozaj prioritou, lebo ja minimálne rok alebo dva roky evidujem vlastne varovania, že aj v súvislosti teraz s ukrajinským konfliktom alebo s konfliktom na Ukrajine, ale aj vlastne s otázkou zlého zásobovania v rámci Afriky. Vlastne môže prísť vlna, ktorá bude ešte väčšia ako tá, ktorá bola vlastne v roku 2015. No tá vlna už je väčšia ako v 2015 roku. To, čo spúšťajú tieto migračné vlny, áno, v tomto prípade negatívne, v tomto, že prispel, ale tak akceleroval aj konflikt na Ukrajine. Niektoré migračné trasy sa odkláňajú kvôli vojnovému konfliktu, aj tí migranti teda nie vždy by radi išli cez tú Ukrajinu, radšej volia tú ďalšiu trasu, tú západobalkánsku. No áno, je to aj to nešťastné zásobovanie Severnej Afriky. Hej. Dosť veľký pomer nelegálnych migrantov na Slovensku tvoria Tunisko a Maroko. Hej. Tam sa komunikuje v rámci Európskej komisie teraz Tunisko a Maroko na to, ako si spoločne pomôcť. To je tá komunikácia s tými krajinami pôvodu migrácie, to je tá komunikácia s krajinami, kde by sme mohli dočasne riešiť umiestnenie týchto v tej fáze utečencov, potom, ktorí idú od tých táborov, už sú to nelegálne migranti, lebo ani ten migrant by sa nemal teda vybrať, že iba tu chcem žiť, iba tam chcem byť.
jak sme počuli včera v televízii, že ja chcem ísť iba do Nemecka a tu sa o mňa nestarajú, tak to je také, že treba to presne vysvetliť ľuďom, občanom, teda aby pochopili teda, čo sa deje, ako sa deje. Ja by som len povedal, že opakovane, že primárne nejaké nebezpečenstvo z tohoto nehrozí. Áno, môže sa stať, veď vidíme, čo sa deje dneska aj na Slovensku, keď budeme hovoriť o vodičoch, ktorí nepoznajú zákon, lebo si ho necítia a používajú alkoholické nápoje pred jazdou, počas jazdy, to je tragédia obrovská. Ale treba toto aj túto migráciu podceniť. Ja som veľmi rád, že aj pán minister prijal naše argumenty a teda postavil sa za to a takto prezentuje našu pozíciu Slovenska, teda si ctíme ten Schengen, lebo to právo voľného pohybu ozaj má byť zachované, aby sa tí ľudia obmedzovalo, ale za dodržania tých bezpečnostných štandardov. Určite si občania všimli, ste hovorili o 2015 roku, hej, od 2015 roku pravidelne, nepravidelne nevidíte policajtov v blízkosti hraničných priechodov, Čunovo, Rajka, Komárno, Štúrovo. Tým, že sa máme viac tej migrácie, tak tých hľadov je oveľa viac, oveľa viac. To by som ozaj pochválil teda maďarskú stranu, ktorá aj keď teda nie v celku korektne nevypovedala readmisnú dohodu, ale nenapĺňajú, nám oznámila, tak snaží sa nájsť tie spoločné opatrenia na to, aby sme si pomohli vzájomne. My dneska teda nie kontrolujeme na našom území a sme sa viac presunuli na to prihraničné územie Maďarskej republiky, kde aj včera som mal rokovanie s hlavným hraničným spolumocnencom. V podstate sme každý týždeň spolu na Webexe, lebo každý máme dosť roboty, takže sme si dohodli ďalšie opatrenia. Vysielame teraz kontingent 20. oktobra 40 policajtov na srbské hranice. Maďarsko-srbské hranice. Ja predpokladám, že tam príde aj Frontex časti, hej, že Frontex presunie svoje kapacity z iných destinácií, kde nie je takýto problém. A ozaj nielen na tie srbské hranice, lebo Srbsko nie je primárny problém alebo zdrojovou krajinou. Tam sa bohužiaľ teraz stala tá križovatka. Hej. To znamená, treba vyzvať aj Srbsko, aby si riešilo veci tieto. A chce sa dostať ďalej do Európy a pokračovať ako európska krajina, ale aj ostatné krajiny, ktoré sú na trase, či to je Bosna, Albánsko, Čierna hora, Kosovo a ďalšie, Macedónsko, Bulharsko. Ale treba v zásade komunikovať aj s Tureckom, kde Turecko, pán Erdogan sa mu blížia prezidentské voľby, tak zase ten politický aspekt. Dneska máme taký pojem, že instrumentalizácia migrácie, že neužívanie témy migrácie na svoje politické plusové body, čo je nešťastné riešenie. Takže asi takto by som to zhrnul. Vlastne ste mi zodpovedali jednu z otázok, že či sa tie migračné trasy rozšírili a vlastne vysvetlili ste, že áno, aj cez ktoré krajiny. V podstate Rakúsko zaviedlo kontroly po tom, čo zaviedli Česi, pretože sa báli, že sa tá migrácia vlastne z českej strany presunie na Rakúsko. To bolo aspoň teda zdôvodnenie ministra Rakúskej republiky, keď vlastne oznamoval túto informáciu. No my sme boli tiež veľmi prekvapení, lebo ten dôvod, ktorý notifikoval tá zavedenie kontrol, že preventívny, no to je podľa mňa necelkom v súlade s kódexom šengenských hraníc a predpokladám, že komisia bude takto komunikovať aj s Rakúskom, teda možno aj Českou republikou. No, viete, je to ich interné rozhodnutie. Ja hovorím stále, že toto sa nemá riešiť na úrovni nášho regiónu a k tým trasám. Máme západno-balkánskú hlavnú trasu. Táto trasa, tento rok, eviduje vyše 200% nárast. To znamená, ďaleko, ďaleko je za rokom 2015. To znamená, a pomáha tomu tie konflikty a situácia v tých zdrojových krajinách, tranzitných krajinách. Teda vrátiť sa k tomu tým témam, ja možno aj poviem, čo sme chceli, teda vrátiť sa na vonkajšie hranice. Spolupráca operatívnych zložiek na riešenie prevádzačstva. Dneska vidíte, že nevidíme po tých trasách peši chodí migrantov, ale veľmi aktívne chodia v dodávkach osobných vozidlách. Včera sa vlastne stala nešťastné tá nehoda. Nehody, prenasledovanie policajnej, tam oni unikajú, bohužiaľ sú zranení. V niektorých prípadoch sa dokonca použila služobná zbraň. Myslím zákona o policajnom zbore, takže to sú veci, ktoré na tým trasám. Slovensko nie je na hlavnej trase, Slovensko je na tej také vedľajšej trase. Ak by som to zhrnul, tak som povedal, že celkovo západobalkánska trasa je 200% náraz, vyše 200% náraz. Rakúsko je bohužiaľ postihnuté výrazne migračnou trasou alebo migrantami, tam je okolo 60 000 žiadateľov o azyl. To je brutálne. Maďarsko nám avizovalo vyše 180 000 zadržaných migrantov. Za minulý víkend mali 4 000 migrantov. Toto je jasný signál pre komisiu a pre agentúru Frontex, že treba veľmi účinne a veľmi rýchlo hlavne zasiahnuť a pomôcť krajinám. Tomu sa hovorí flexibilná solidarita, ktorá je naša téma nášho bývalého predsedníctva, keď sme predsedali Rade EÚ.
Spomínate čísla, ja si, ak si dobre pamätám, tak Česko vlastne od začiatku roku hlásilo nejakých 12 tisíc ilegálnych migrantov. Viem, že vlastne aj v tých prvých dňoch zachytili, tuším, je to cez 2500 vlastne počas týchto kontrol, ktoré boli teraz zavedené. Priznám sa, že nenašla som presné čísla Rakúska, ale vlastne aj tie čísla, ktoré vy hovoríte, hovoria o tom, že cez Slovensko tých migrantov alebo zachytených je u nás menej v podstate, keby sme mohli porovnať, keďže vravíme, že my sme tranzitnou krajinou. Jasné. To treba zopakovať, že Slovensko je v zásade tranzitnou krajinou. Vždy, keď riešime migranta, tak vždy tam je tá otázka, či potrebuje medzinárodnú ochranu. Žiadny z týchto migrantov, teda myslím traja, z celkovou počtu 4300 za celý tento rok, ale celého Slovenska len traja požiadali. Hej. V tomto kontexte. To znamená, že toto je ten problém, no a to Rakúsko, je to tak, no, je to tie faktory, ktoré priťahujú migrantov, sociálny systém, hej, to znamená dávky, ktoré dochádzajú, dostávajú migranti, hej, pre nich to je viac peňazí. Oni si bohužiaľ nevšímajú, že tie ceny sú aj vyššie v Rakúsku za niektoré služby, dokážu s tým vyžiť, prípadne poslať peniaze domov a tým prípadov spôsobom ťahať aj tých ďalších členov rodiny, prípadne manželky a tak ďalej. Pokiaľ ide o kontroly na maďarských hraniciach, ktoré boli zavedené, viem, že prišiel mail, ale nechám na vás, nebudem ja hovoriť čísla, ktoré vlastne sme dostali. No, ako som hovoril, že veľmi aktívne komunikujem. Máme za to, že primárne tak, ak by sme teda ten mikroregión mali riešiť v rámci Slovenska, nie je náš primárny cieľ strážiť českú hranicu, lebo aj z taktického hľadiska je lepšie byť na tej maďarskej hranici, nie na našom území, ale ešte na tom maďarskom území, kde ozaj maďarská strana našu ponuku prijala, teda významným spôsobom sme presunuli na naše sily a prostriedky na maďarskú stranu. Ako som už spomínal, riešime teda aj vyslania našich policajtov, ale pri hraničnom území nebudem hovoriť, ktoré miesta kontrolujeme, ako kontrolujeme, to isto chápete, ale týždeň alebo denne vyhodnocujeme situáciu, kde nám vznikajú nejaké medzery, snažíme sa s maďarskými kolegami to dať tam hliadky, proste aby sme to vedeli riešiť a prípadne aj tieto osoby zadržať už na maďarskom území, aby si mohla riešiť maďarská polícia. Aktuálne riešime s maďarskou políciou, okrem toho vyslania policajtov, aj spoluprácu v rámci vnútrozemia, lebo veľa migrantov chodí vlakmi, medzinárodnými vlakmi. To znamená, maďarská polícia vyčlenila špeciálnu časť polície, ktorá kontroluje medzinárodné rýchliky, či už v Budapešti, vo Váci a v Sobe. To znamená, snaží sa teda z toho vlaku vyťahnuť osoby, ktoré tam nemajú čo robiť, lebo sú neoprávnené na území Maďarska. A takisto nám požiadali o zvýšenú spoluprácu na kontrolu týchto vlakov, čo sme uvítali. Upravíme si veľmi rýchlo memorandum o spolupráci, tak aby to bolo právne čisté a určite radi pomôžeme maďarským kolegom. Ten záchyt ľudí teraz počas toho pôsobenia na maďarských hraniciach, vieme povedať, koľko ľudí vlastne bolo, teda koľko ilegálnych migrantov bolo? Ja musím povedať, že je to veľmi flexibilné zo strany prevádzačov, to znamená, používajú aplikácie, ktoré hneď upozorňujú na prítomnosť hliadky, to znamená, že maďarská hranica má dĺžku 655 km, treba si uvedomiť. Nie je to 250 km, ako má Česká, máme s Českou republikou. Teda bolo by to veľmi problematické a veľmi jednoduché povedať, zatvorme hranice s Maďarskom. No tak si to treba uvedomiť, že minimálne 30 oficiálnych hraničných príchodov, že by došlo k obmedzeniu niektorých vecí. Ja len skočím vám do reči, že spomínal to pán minister hneď vlastne toho 28. septembra, ale hneď dodal, že to by bolo vlastne to posledné, čo by malo nasledovať. Áno, toto my nehovoríme, že nezavedeme kontroly, my hovoríme, že to má byť stále posledné ten krok, ak zlyhajú tie opatrenia, alebo budeme vidieť, že naše navrhované opatrenia v rámci Európy, Európskej komisie, Rady ministrov, Frontexu nefungujú tak, ako majú, tak sú tu dve možnosti. Buď ešte viac posilníme tie policajno-bezpečnostné kontroly pri hraničnom území, a potom tu je ten nežiaduci posledný krok nášho pohľadu, to prijímanie znovu zavedenia dočasných kontrol. Je treba to vysvetliť aj občanom, že o čo tu ide. To neznamená, že budeme to kontrolovať všetko ako na vonkejšej hranici s Ukrajinou. To znamená, boli by to ozaj cielené kontroly. Bohužiaľ by mohlo dosť niektorým časom zdržania nejakých prekročení hraníc, ale bolo by to ozaj najmä iba v tých ranných a pobytných časoch, kedy tie ľudia dochádzajú z roboty alebo do roboty. Hej, ale hovoríme, že my si môžeme určiť v rámci kodexu teda miesto, spôsob, čas a rozsah kontrol. To znamená, tak ako sme sa bavili na úvod, že Česká republika
Nehovorím o diaľnici Brodské, hej, ale hovorím o tých ďalších, Svrčinovec, ktorý je tam, že tam tie kontroly sú veľmi krátkodobé, maximálne ráno, a českí kolegovia policajti veľmi citlivo sa snažia túto vec riešiť. Takže takto by sme k tomu pristupili aj my. Ale hovoríme, že ak spodobujeme tie čísla, teda čo to prinieslo, no tak tí migranti stále chodia, stále riešime na tých vnútorných hraniciach. Teda sa vrátim k tej pôvodnej myšlienke, tej základnej, vrátiť sa na vonkajšie hranice, vrátiť sa komunikovať s tými krajinami tranzitu, krajinami, ktoré sú kandidátske krajiny, Rumunsko, Bulharsko, ďalšie krajiny Balkánu, tak jak sme museli splniť my podmienky prístupu do Schengenu veľmi prísne, tak toto by sme očakávali od ostatných krajín. Tie trasy sú veľmi flexibilné. Dneska sa nám otvára trasa na Rumunsko, Bulharsko, teda Grécko, Bulharsko, Rumunsko. Treba byť veľmi pozorný a už tú trasu hneď v začiatkoch začať si všímať a teraz zamedziť, aby sa ďalej rozširovala. A potom by sme mali oveľa väčší problém na Západnom Balkáne. Spomínate vlastne tú vychytávku ľudí, ktorí prevádzajú vlastne ilegálnych migrantov, že si vedia odovzdávať informácie. Spomínali sme, že už to nie je tá pešia, vlastne ako si mnohí pamätajú z filmov, ešte za tzv. Prevádzactvo, vlastne aj československé teda hranice vtedy. Vraví sa, že zlodej je vždy o dva kroky popred, platí to aj v tomto prípade? A tak ja by som nepovedal, že o dva kroky. No, ale je to policia taká zaužívaná veta? Niekedy to vyzerá tak, že sme ako naháňame tých zlodejov. Veď áno, policia ich naháňa, ale pôsobí preventívne. Má pôsobiť preventívne a ona pôsobí preventívne. To znamená, ako sme povedali, že nie teraz prišli naši policajti na maďarskú hranicu. Občania, aj vy ste videli, aj vaše médiá a iné médiá videli, že tam vstáli tí policajti, snažili sa kontrolovať typovať si tehota. To znamená povedať, že sme nič nerobili. To je myslím, že nefér voči policajtom, nie voči teda UHCP, ale voči tomu radovom policajtovi, ktorý tam musí byť, musí strážiť, musí kontrolovať. Hej? To znamená, že ja by som to videl skôr takto, že. Ja som skôr myslela, že či sa modernizujú vlastne tie postupy prevádzactva, lebo vlastne myslím si, že je bežné, že vlastne sa kontrolujú nákladné priestory, kamióny, pretože tam bol ten problém. Ale keď spomínate, že majú aplikáciu, ktorú sa vedia vlastne dorozumievať, či ešte existujú voľajaké veci, ktoré ste vlastne zistili? Áno, sú. Dneska žijeme v svete technológií. Sociálne siete, Telegram, Skype, Viber a neviem čo všetko ďalej. Operatívne zložky, ktoré spolupracujú, teda toto jasne majú podchytené a snažíme sa to vyriešiť. Dôkazujeme aj vytvorenie medzinárodného vyšetrovacieho tímu, ktorý, teraz konkrétno si moc nepoviem, ale riešime spolu s Maďarskom, my, Českou republikou a Nemeckom, kde práve organizátori používajú tie sociálne technológie na to, aby organizovali prevádzačstvo. Ten medzinárodný vyšetrovací tím je pod záštitou Europolu a Eurojustu, to znamená aj naša národná jednotka boja proti nelegálnej migrácii, si myslím, veľmi efektívne sa snaží v spolupráci. Toto musí byť v spolupráci s celou EÚ a najmä v krajinách tranzitu a pôvodu migrácie, aby sme to vedeli podchytiť a tieto veci eliminovať. Dneska si treba všimnúť, že tí prevádzači, ktorí chytáme v tých autách, to sú najatí ľudia, ktorí berú za osobu 300 a 500 eur. Keď ich tam máte 29, to je dodávka, to je také číslo, ktoré je teraz dosť typické, tak si ich chcú zarobiť. Hej? No, neuvedomujú si, že tie trestné sadzby na Slovensku sú až do 20 rokov, čo patríme medzi krajiny EU s najvyššou trestnou sadzbou. A to je aj jedna z tém, teda nejaký spôsobom aj iných českých krajinách, teda nerobí to prevádzačstvo atraktívne, ale menej atraktívne, že hrozí im ozaj vysoký trest. Tá základná trestná sadzba u nás je 3 až 8 rokov natvrdo. Každý prevádzač je riešený väzobne. To znamená, toto by malo odradiť a tak vyzývame ostatné krajiny, aj našich priateľov na západe, teda Českú republiku, aby zmenila svoj trestný kódex. Je to urobiť teraz. Takisto komunikuje aj s Rakúskom, Maďarskom, že aby sa tieto väzby nejakým spôsobom harmonizovali v rámci EÚ. Vy ste už spomínali krabičky s mliekom, ja len vysvetlím, že to sú ľudia, ktorí k nám buď prídu, alebo by sme ich mali vrátiť a hovoríme o ľuďoch. A vy ste to spomínali v tom, že nie je to ako s krabičkou mlieka, že ju preložíte z jednej strany hranice na druhu, alebo z jednej strany stola na druhu. Prezident policajného zboru, pán Hamran, pri jednom z rozhovorov hovoril, že pri readmisiách, ak to správne hovorím, teda pri vracaní vlastne migrantov, k nám máme problém, pretože my na to nemáme kapacity, ak si dobre pamätám presne tú formuláciu, ktorú použil. A vlastne
vrátim sa k tomu, čo už sme trošku načrtli, že Česko nám práve tie readmisie vyčítalo. Mm-hmm. Môžeme sa trošku teraz vysvetliť to readmisie ako celko, aby občania pochopili o diváci. Od 2017 roku na Maďarsko oficiálne oznámilo, že nebude od nás brať žiadneho nelegálneho migranta. To sme sa snažili tam vysvetliť, že toto nie je celkom správna cesta. Či na úrovni hlavného hraničného spolumocnenca, teda mňa, alebo pána štátneho tajomníka, dokonca pána ministra vnútra na rokovanie s maďarským partnerom, kde maďarská strana opakovane potvrdila, že nie, nebude to robiť, ale je otvorená ďalšej policajnej spolupráci. To je aj to B nám ponúkli. Tak sme sa tým museli stotožniť a prijať to a takto to riešiť. Teraz tu máme otázku Českej republiky, kde Česká republika pred zavedením kontrol argumentovala, že teda tá readmisia je slabá, nefunguje to a tak ďalej. No, tá naša argumentácia je veľmi jednoduchá. Sice máme bilaterálnu dohodu, readmisnú dohodu, ktorá má aj vykonávací protokol, kde sa určujú tie podmienky, ako by to malo fungovať, ale máme tu aj smernicu EÚ. To je návratová smernica, ktorá určuje teda, za akých podmienok by sa mali cudzinci, nelegálni migranti odovzdávať alebo prijímať. A tie podmienky, keďže som povedal na úvod, že vyše 90% tvoja Sýrčania, ktorí podľa rozhodnutia alebo odporúčania Európskeho parlamentu sú nevyhostiteľní, tak si ich nemáme predávať medzi krajinami. Toto, lebo my s tými Sýrčami ďalej nemáme čo robiť. Takisto nevedia s nimi urobiť nič Česi, pretože nemecká strana teda odmieta už ďalej riešiť utečeneckú krízu. To znamená, že toto bol náš argument. Teda musíme zistiť aj bilaterálne dohody, alebo dohody robia priateľov, toto je fakt. Ale musíme si uvedomiť, že sme členskou krajinou Európskej únie. Teda, že máme tu nejakú legislatívu EU, ktorú treba dodržiavať. Tá štruktúra je úplne jasná. Prvé, na vrchole sú nariadenia, ktoré sú priamo ako zákon, potom sú smernice, ktoré sú majú byť implementované do zákonov, alebo sa majú dodržiavať. A nad nimi stojí komisia, ktorá má kontrolovať dodržiavanie týchto odporúčaní, nariadení a celé legislatívy. My veríme a dúfame, že komisia dá jasné stanovisko, jasný postoj k tejto veci, tak aby sme spoločne ako Európska únia prijali funkčné riešenie. Prešli sme si vlastne, myslím si, že všetky témy aktuálne tejto doby, okrem jednej otázky, ja som sa priznala, že som si ju nechala nakoniec. Hovorí sa, že najstraženejšou hranicou, pokiaľ ide o Slovensko, je aktuálne naša východná hranica, a to kvôli vojenskému konfliktu na Ukrajine. V súvislosti aj s týmito vecami, aj s tým, že hovoríte, že vlastne migrácia ilegálnych migrantov neprestáva, skôr ešte stále stúpa. Máme my dosť vlastne príslušníkov hraničnej a cudzineckej polície, alebo teda aj polície ako takej, na to, aby sme zabezpečili všetky úseky tak, ako máme? No, alebo odkontrolovali, aby som to... Jasné, teda... Samozrejme, vyjadrím sa k tomu a poviem, jak by to malo fungovať, ako to reálne je na Slovensku. Slovenská republika je podrobovaná minulosti šengenským hodnoteniam, kde počas každého šengenského hodnotenia boli nejaké odporúčania, ktoré sme sa snažili implementovať do našej legislatívy, do našich strategických akčných plánov. Ak budeme hovoriť o ukrajinskej hranici, lebo tu má Slovensko primárny záväzok voči ostatným členským krajinám, aby zabezpečovala svoj úsek hranice. Ten je síce 98-kilometrový, ale vieme minulosti, čo sa na tých hraniciach dialo, že sa snažíme teda riešiť, či to sú prelety, pašovanie tovaru, prevádzačstvo, tunel. To sú veci, na ktoré sme museli reagovať a prispôsobiť svoj systém technické a fyzické ochrany. To znamená, snažíme sa rozširovať kamerový reťazec až na severný úsek. Dnes už máme pokrytých 70% úseku kamerami a ďalšími technickými opatreniami. A v tom najťažšom severnom úseku sa používajú tie ďalšie zariadenia, teda mobilné, ale nespíme, využijeme fondy, to znamená, teraz sa dodávajú techniky, termokamery na hranicu. A to som povedal preto, lebo si myslí každý, že úrad hraničnej slovenskej polície teda stráži hranice. No on má primárne, lebo sme vstúpili do Schengenu, teda hraničné oddelenie alebo oddelenie hraničnej polície, ktoré bolo 103 po celom obvode teda Slovenska, po celých hraniciach, teda boli zrušené, lebo kontroly sa nevykonávajú. Policajti z týchto útvarov boli rozdelení medzi ostatné služby policajného zboru, primárne na obvodné oddelenia v prihraničných regiónoch, tak aby v prípade potreby tzv. Tie kompenzačné opatrenia mohli vykonávať. Teda mohli byť už priamo na tých hraniciach a kým nabehnú pri ďalšie opatrenia, teda tam mohli to robiť. To znamená, no a teraz polícia prebieha určitý vývoj, však to všetci vidíme, vznikajú útvary nové, je tu úbok sa prevenoval na NAKU, potom sú to záväzky z členstva, ktoré sa museli splniť.
Takisto, ak sa rozširuje UHCP, tak rozširuje sa aj polícia. Áno, spracovali sme teda pre pána prezidenta návrh na navýšenie stavu teda služby hraničnej slovenskej polície, ktoré vyplývajú z toho hodnotenia zraniteľnosti, kde Slovensko, sa k tomu vrátim, Slovensko v zásade nebol vytýkaný žiadny problém zo strany Frontexu a komisie. A to, čo bolo vytýkané, tak to sa snažíme napraviť. Nie sú to žiadne zásadné problémy. To je táto vec. No a policajný zbor, no, policajný zbor, to je otázka na pána prezidenta, ale ak pozorne počúvame, tak policajný zbor, podľa môjho názoru, keď pracujem v polícii 37. rok, vzhľadom na situáciu, ktorá je vo svete, v Európe, globalizácia, migrácia, hrozby, potrebuje určite posilniť. Nie však na miestach tých riadiacich, ale skôr do toho výkonu, teda by sme zmenili trošku systém riadenia a štruktúry toho riadenia policajného zboru. Pán prezident má svoju víziu, treba si ho presadiť. Určite z pohľadu nášho úradu hraničnej slovenskej polície, budeme sa snažiť byť nápomocní a avizovať problémy, ktoré musíme riešiť. A práve ešte prečo navyšujeme stavy, no tak poviem to tak, ideme rozširovať hraničný priechod Vyšné Nemecké o 6 jazdných pruhov. To znamená, treba tam dať policajtov. To je prvá vec. Potom musíme riešiť severný úsek, keďže potrebujeme mať pokrytý viac policajtov, kým dojde technológia. To je ďalšia vec. To znamená viac hliadok v súvislosti aj s vojnovým konfliktom a čo po skončení vojnového konfliktu. To znamená, tam vznikajú rôzne bezpečnostné aspekty, ktoré treba v spolupráci so zbrojnými silami teraz spoločne riešiť. To je druhá vec. A potom sú ďalšie záväzky, vznik nových systémov informačných, entry exit, to nové pracovisko na úrade Etihad, Eurosur, to znamená tam všade, to súvisí so všetkým, to znamená, ak zosilujeme tie štruktúry nielen v rámci Slovenska a v rámci EÚ, tak sme povinní teda na to pripraviť aj personál. Nemôžeme zobrať teraz odbor hraničnej polície na ETIAS, lebo zase ten odbor hraničný treba. A toto je to navýšenie tých policajných tabuliek pre našu službu. No a verím, že aj vláda v tejto ťažkej dobe pochopí, že keď ostatné krajiny navýšujú stavy policajtov, tak po riadnom zhodnotení a zdôvodnení tak pristúpi k tomu, že určite sa snaží rozšíriť stavy policajtov, čo veľmi dúfam. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za všetky odpovede aj za nové informácie. Rozprávali sme sa s Robertom Guckým, riaditeľom úradu cudzineckej a pohraničnej polície, ak som to teda nesplietla. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa opäť na stretnutie na budúce. Dovidenia.